Tento domček sa mi páči. To môžete asi v najrozľahlejšej krajine. V krajine, ktorá má najviac časových pásiem. Neviem. Francúzsko má časové pásmo? Čiže si s nami. Hej? 33 € dvojchodové jedlo. Aha, To nie je 33 také eur. strašné na to, že keď mám myšlenskú hviezdičku. Mami, tam je káčer a tam je káčer. Mhm. Ibisko. Že mi zostane minus. Tento obchodný dom nám pripomína kotvu. Francúzske raňajky, pečivko, žusík, mliečko horúce, palacinka s marhuľovým džemikom, croissantík a gofry. Jurko, to je super. Pečivko je fajné, maslové. Vraj by tu mala byť taká čistá voda, že vidíš na dno. Je taká čistá, že vidíme bordel, ktorý je na dne. Hej, vidno na dno. Pozri, jak si pláva. Osviežuješ sa celý deň. O, pozrite, aká krásna loďka drevená. O. To je krásne. Čo je na ňom krásne? Neviem, akože také Staré historické. rozpadajúce sa domy. Praha je tiež akože stará. Nie, ale v Prahe sa necítiš tak nebezpečne. Vidíš to také, že sa nehýbe, iba sa tak nechá unažiť. Ona nechá iné. Hej, jak sa točí. Jak má nožky. Kde? Jej, je taký pekný altánok. Nie altánok, ale ako sa to volá, Matúš? Arkier. Čo? Kde? Tu? To je tu, kde ty stojíš? Tu je záchod. Aj tu, pozri, dva záchody.
Je ten balónik, čo ju nadnáša. Ukážeš mi, čo ti manželka kúpila ako suvenír na silu? Robotu. Si kúpila večeru. Objednávam si. Manželka si kúpila objednávku. Matúš, to bolo na tom obrázku. Benátky vo Francúzsku. Tu mi toto evokuje naozaj.